Takže čaute ľudia, ja vás dneska vítam môjho nového videjka. Dneska, ako môžete vidieť, si dáme znova Battle Royale s Robstom. Dajte like a odber. Dneska si dáme takú challenge, že keď zomreme, tak hneď vypnem natáčanie. A dáme si challenge, že budeme musieť prežiť v zóne, to bude hard challenge. A ja si dám ešte takú challenge, že ja si dám všetko random. Najprv začneme gliderom. Dobre, dalo mi to no glider, kámo, nie. Dám si backbling nejaký. Dalo mi to Piliho hodinky. Dám si pickaxe random. Dalo mi to no pickaxe. Dám si random skin ešte. Mne to dalo Petra Griffina. Jaj, dobre. Tak daj ready, ja idem hrať za Petra Griffina. Len dám si ho inak iba. Peter Griffin a dám si ho inak. Peťko, aby si sa ladil, tak dám si ťa takto. Tým hodinkám. Peťko! Peťko Griffin. S tými hodinkami veľkými na tom chrbte. Ja som nám zúptal Poseidona. Taký oranžovo žltý. Taká lagína. Ja už mám jeden level up a už mám ohnivú medúzu. Potom ešte 3 levely a mám ohnivú Artemis, potom ďalšie 3 levely. No, ohnivú Afroditu vlastne. Potom ďalšie 3 levely mám ohnivú Artemis a potom 4 levely a dostanem ohnivého Hadesa. Tam bežek môžu mať pocit títo ľudia, ktorí že sú vo videu, kámo. Oni to nevedia, vieš. Utajené natáčanie. No pickaxe, mne to dalo no pickaxe, kámo. No a ty si kde? Tu dávam hráčovi headshoty stále. Bum, 153. Bum, trickshot. No ti dám John Cenu do hlavy, čo tu chceš? OK, tak ideme hneď na kraj. Ideme hneď na kraj. Poď semka, ideme hneď na kraj. Lebo musíme prežiť v zóne, tak poď hneď na kraj. Dáte sa joinol, kikni ho. Kikni ho. Dopadne. Veď ale kým dopadneš ho kikni, lebo keď dopadneš ťa zabijú. On sa líbnul. Nelívnul to. Líbnul sa. Nelívnul. Líbnul? Ja som ho chcel kiknúť, on sa líbnul, tak si to pozri. Netrol, nelívnul sa. Netrolím. Fakt. Bože. Tu máme to DMR-ko. Tam tu mám hneď modrú. DMR-ko. Radšej si ťažšie matro a shieldy. Na to máš DMR-ko, ak si chceš zobrať. Tak mi ho daj. Tak mi daj to DMR-ko. A tu máš. Ja si ho neviem. Si ho chcel zobrať, si nestihol? Nestihol, nechcel som ti ho zobrať. Chcel, len si nestihol a teraz sa za to hanbíš, že nestihol si zobrať DMR-ko. Nie, mám sa minúty voľa. Dobre, tak počkaj. Ale musíme hneď prežiť v zóne, hej, ale musíme si nájsť aj medkidy nejaké. No vede, prečo nenávidím, tak, tam musím na nás 2 minúty natáviť. Auto mám, nestrieľaj, kámo. Adam, typek, no, ale nie, dáme si. Veď ja som ťa iba vytrojil, ja som tam na schvál strelil. Vtedy. Ach, tie schody.
Ale máme si tak, že môžeme... Áno. Čo? Môžeme byť aj na... Ale že áno, musí... To je jedno. Tam je slepá. Čo? Ja Ježiš bába. A nikdy som sa nepostupuj. Ja som taká Ježiš bába, nikdy som sa Ježi baba. Ide, tak doma spectatuje ma Tam to tak. epička. Ty máš šieldy. Máš. Ja mám šieldy, takže by som sa nešiel. A ja mám shieldy, ja mám big shieldy a tuto mám samé barely. Ja mám tiež barely. OK. Ale 90. Ne, ty mi neutekaj, ty nemôžeš, dostaneš 5 plus diktátu, nedostaneš žiadny skill. Veď ty si dostal 4 z posledného diktátu. Ako to vieš? Tak, ja viem všetko. Nedostal, nie ja. Ty si dostal 4 a dá do 5. 5. Hej, redatko. Redatko 5. 5 Wi-Fi. A týpek. Ach, bože môj, týpek. A tu je ešte ďalší. Dobre, mám knok. S tým si porád, s tým Iron Manom. Som ti ho vyžral. Som tak lebo nenávidím, keď sa mi to laguje. Som ti ho vyžral, sorry. Ďalší hráč. Nie, poslepíš. Medkit, yes. A tu máš, čo ti dal. Ja mám plno. A shieldy sú ti na čo? Iba HPčka sú ti, keď si v zóne. A my nie sme v zóne. Poď na kraj mapy, Dade. Aby sme boli v zóne. Dade semka, poďme. Aby sme hneď išli do tej zóny prvej. A budem skladať všude, medkit, keď budem mať 10. Čo? Budem zdávať medkit, keď budem mať 10, alebo keď čo bude dávať. Veď aj ja si budem dávať medkit, tak. Ten Peter Griffin je pekný, škoda, že není v šope celá jeho sezóna. Zvonec! Ja tu tancujem na zvonec. Ale tu je ďalší barel. No a čo? Jež mám 100. OK. Poď k zóne, lebo nesplníš challenge a budeme to musieť líhnúť. Máme minútu 28, musíme si švihnúť. Ty kde si, kámoš, diaľka? Vidím. Tu kúkam, či tu nie sú ľudia dáky. Aký sa tam mi tam padá. Vieš o tom, že budeme musieť prežiť v zóne, ináč? No? Au. Česka. Nespadnite do vody. Tie veci mi do vody spadli. Teba to po nás spáli. A čo, nechaj ho tak. Ja ho vidím, ale nemám snajpu, dáme ten vrify. Veď ja mám. No na čo ho budem zabíjať? Aha, aj mňa snajpí týpek. Ja idem si zobrať tú snajperku. Kde je? Skade ide? Týpek ide skade. Vidím týpka. Týpka vidím. Zmizol. Nesplnili sme čele. Ale splnili, lebo zóna je za nami ešte. A tam nevieme ísť, tam nás nepovolí hra. Splnili sme. Povolí. Tam nás, tam povolila.
odskoč do vody, aby bolo fér. Toto je najlepšia challenge, ako som kedy robil. Aj musíme ísť do zóny. No ale počkaj. Zóna pôjde o minút 12 sekúnd, ešte máme čas. Do druhej zóny ešte máme čas, kým bude pri domčekoch a tak. To ešte máme dosť času. Tak kto strieľa, to ty? To som bol ja, bo som omnul to edit na to presne tedy ono skladíku. Počkaj, to je hráč, či sa mi to iba zdá? Ale ja som si myslel, že to je taký rega, poďak na svoj. Poď na toto, musíme ísť do zóny. Ale veď, až o 30 sekúnd príde na domčeky. Hej, budeme tu nás bude oheň, len budeme sa striedať pri ťažení dreva. Raz pôjdeš ty ťažiť drevo, ja sa budem healovať, potom ja sa budem healovať a ty pôjdeš ťažiť drevo, potom ty sa budeš healovať a ja pôjdem ťažiť drevo, chápeš? Tak vyťažme si čo najviacej dreva a zapálime campfire potom. Zajem sa tým bude zóna. Viem. Myslíš, sopníka? Kámo. Ja. Veď musíme počkať, kým príde k domčekom tá zóna. Kámo, pohodne. Počkaj, čo vyhodím za zbraň? Toto vyhodím a idem si dačo vyrybárčiť. Udica. Nepotrebovať shieldy tiež, lebo vieš. Shieldy ti netreba, iba HPčka. Shieldy netreba nikdy. Tu ešte toto, to ti dáva HPčka. Ale ja viem, tam je to jablko. Poďme rybárčiť zatiaľ. Aj mne to potiahlo, pozri nejaká. Pozri kámo, čo je za fišku. Ja, je to shield fiška, táto shield fiška. Rybárčim ešte. Ja si berem healy hlavne. Fiška na HPčka, yes. Počkaj. Tako sa lovia, ja neviem, ako sa lovia ryby. Veď keď ti bude vybrovať ovládač, tak proste... Daj R2 a ono ti to proste pôjde. Okej. Rozumiem. Ja mám ďalšiu rybičku, tu nechcem. Už je o 6 sekúnd zóna sem už. Asi. Je z rybička. Ale to je táto. To je táto iba. Tak to vymením za túto fiš. To je dobré, že nie sme v zóne, lebo musíme počkať, kým sa tá zóna dostane až sem až. Keď bude tu, tak chápeš. Už sa zatraskáme. Už je zóna o 50 sekúnd potom. Ja sa teším, ako vyhráme, lebo ten hráč zomre na zónu. Ja nemám rybu. To ti dáva HPčka tá ryba. Ja mám dve už také ryby. A ja mám jednu tú oranžovú rybu na HPčka. Tie ryby... Ale kámo, mne sa strácajú, keď vylovím, tak ona zmizne, keď vylovím. No, hej, flowberry fish. Už mám 3 tie modré rybičky. No tie, čo si označil, už ich mám 3, yes. Ja to farmánčím. Ale... To celkom baví. Aj mňa, kámo. OG Fortnite, chapter 2, keď sa ryba odčilo stále. Je, ďalšia! Počkej, to je aká fiška toto? Ja už mám 3 fišky na HPčka.
Takto prežijeme, kámo, hneď toto. Toto vyhráme, lebo ten hráč zomre na zónu, my budeme tu a ten hráč zomre na zónu, to je dobré. Ja už mám 4 tieto ryby. Yes. Hej, Sebi, máš nejaké tieto ryby? Máš nejaké tieto? Nie, ja túto jednu mám. Aha, okej. Ostrov, vynoril sa ostrov. Hej Sebi, poď, aby to bolo viac sneaky picky like. Počkaj, ja sa ešte vyhýlujem potom. Poď, aby to bolo viac sneaky picky like, semka, tu Sebi. Aha. Poď semka, takto. Lebo tam už budú hráči potom. Hej, a toto si necháme na zónu, Sebi. Pozri sa, koľko tu je tých sword barelov. Len ich nevyťaž, toto si necháme, keď bude zóna. Zavri to a poď stade. Dobre, okej. A ja tu začal budem rybarčiť pri lodi. Ale poď semka, lebo aby ti nedali headshot, kámo. Joj, už ďalšia rybička. Už ide o chvíľku zóna. Hej, aby to bolo fér, tak poďme bližšie k tej zóne. A potom sa vrátime takto semka. Ja idem sem na tento kameň. Idem za tento. Kámo, dneska máme rybársku challenge normálne. Dneska, to je dobré. Dneska hráme survival normálne vo Fortnite. Dneska to je survival vo fonku. Ja už mám 6 malých rybičiek a 4 tie veľké. Ty máš koľko, čo? Ja mám už... Počkaj, mne sa nedá. No škoda. Ja mám už maximálne množstvo rýb, mne sa už nedá. Tu som ti jednu dropol, čo sa mi nedá zobrať Sebi. Okej. Tebe nebudeme veľmi ani strieľať, takže hej. Okej. Dobre, ja mám už maximálne množstvo rýb, tak ja vymením za tieto, čo som tu vyhodil. To sa neoplatilo vyhodiť, ja to vymením za lodicu radšej. Už o chvíľku príde zóna. Hej, toto není ani, že prežívame v zóne, toto je taký survival, nepríde ti to, že survival. Poď semka takto. Ale ja už nebudem v zóne. Poď takto, ja idem takto semka. No už ide zóna o chvíľu. Hej, poď semka, poď za tú bielú čiaru, čo je na mape. Už budeme v zóne o chvíľu. Ale to je. Ja nás budem začať chrániť, ak takto pôjde. Dnes máme takú challenge rybársku. Ale to nikto sem nepôjde, preto by sa nikto mal. Ale pôjdu sem. Určite, kámo. Ver tomu, že som takto pôjde. Počkaj. Aj keď nemá to zmysel, že by som išiel, ale... Myslím to, že by som asi nebol ani v zóne. Ty si úplne v zóne. Skoro. No, aj ty, veď. Ja som túto presne na tej čiare. Už o chvíľku budeme prežívať v zóne, kámo, survival. Toľko healov mám, že to prežijeme. Je 11 ľudí a to prežijeme proste. To prežijeme, hej, poď rýchlo semka do zóny, aby to bolo fair, kámo. Poď rýchlo sem. Túto už, vidíš, už ide zóna. Už sa posúva sem trocha. O 40 sekúnd pôjde až. Ja tu začal troška nejakú bejsku robím. Čo? Ja len pre rybičky dáte, lebo ja nemám, chápeš? OK. Choď kľudne. Ja tu som začal v bejske. A kúkam na zónu, ja som taký bejskovač. Tak počkaj, vám to urobím. Tak. OK, máme tu okienka. Hej, už ide zóna, ja som pohotený v zóne, Sebi. Poď už, Sebi, semka. Lebo ty si tam, lebo môj barák je už v zóne celý. Poď už aj ty sem, Sebi. Sebi, poď sem, kde si?
poď do zóny, musíme prežiť sebi. Abo budeme zatiaľ, tu dnuka, sa zavreme, sebi, poď dnuka. No, dobre, poď. Tak a tu prežijeme v zóne. Hej, sebi, označí miesto, kde sa potom presunieme. Presunieme sa potom tam, dade. Tá zóna uberá podvoch, tá zóna uberá podvoch. Sebi? Sebi, ostaň. No? Nie, ja som si minul medkit, ja som taký. Vyhodíš mi jeden medkit, lebo ja som si nechťa zminul. Sme piati! Sme piati iba, kámo. Ja sa ošetrím, kámo. Hodím ti potom rybičky, okej? Poďme k tomu ohňu vlastne. Poďme k ohňu. Nás to nenapadlo, že poďme k ohňu, kámo. Ono to uberá podvoh, už to není dobré. Ja tam dám svoje drevo, Sebi, ja tam dám to svoje drevo. Sebi, poď k ohňu sem. Sme piati, to vyhráme to v zóne, kámo, to bude fraje. Ale kámo, to si nemusel robiť, teraz nám nevydrží oheň. Toto je dobrá čevinžní, kámo. Hej, ja budem, hej, poď si zobrať ľudicu, budeme si aj rybárčiť fišky trocha. Nie, už nejde to. Ja nemám drevo, musíme si vystačiť s tým, čo máme. Sebina, tu máš jeden. Idem si začal rybárčiť, sme 4, kámo. Sebi, tu máš fišky, Sebi. Ja si idem vyrybárčiť niečo. Jaj, Sebi, daj si toto. Ale tá zóna uberá po 5, Daj oheň. Ja nemám to drevo. Nie, ja som Sebi, ja som zomrel, Sebi. Rýchlo daj oheň. Vyhyluj sa. Sebi, vyhyluj sa, okamžite, nestoj na mieste. Nie, nehyluj mňa, ty si taký. Prečo si stal na mieste ako nejaký retard? Mama, musíme to dať, čo to je, druhý sme boli, to je úzkej. No dobre, daj ready up. Asi? Teraz sa dám pripoju teraz. Hej, kámo, toto sme neprežili, kikni Davida. Musím ho kikať, čo som. Dobre, ja si teraz nastavím nejaký môj skin, aký budem hrať teraz. OK, ľudia, ja si nastavím môj skin. Co? Nič. Spravíš, že vypni natáčanie, keď som ráne si povedal. To je jedno, ideme ešte jednu hru, bola to zábava. Hej, bola to zábava, musím, že to ma bavilo. Ale vlastne ľudia, ja musím vypnúť natáčanie, mňa teraz napadlo. Ja musím vypnúť natáčanie, keď zomreme ľudia. Ľudia, tak ja sa s vami lúčim a čus.